Takže čaute ľudia, vítam vás z môjho ďalšieho videa a dneska si zahráme, ako sa to volá, GTAčko a dáme si challenge, že nemôžu nás ani raz chytiť, počkajte, strihnem vám to. No tak si dáme challenge. No za tohoto, ktorý je predo mňou, dáme challenge, že budeme zabíjať ľudí, robiť blbosti a tak. A dáme si, že nás nemôžu chytiť ako policajti. Takže z tohoto bude viac sérií, takže toto je prvý príbeh. Príbeh, čo som to povedal. Že bude viac častí o tom, ako to natáča. Také. No tak, ideme na to, už máme v pravom dolnom rohu 90%. Dám to dole. Tam dole. No a keby ste sa ma pýtali, že na čom hrám, tak hrám na PlayStationu. Keby ste sa pýtali na akom, no tak na PlayStation 4. A keby ste počuli toto, že takéto rozganie, že tak to neprdím, ale som na fitlopte. A neviem, som na fitlopte proste. Mám taký hlasný tento, ako sa to volá, ovládač, ale počúvajte. Aha, tuto mám ešte tú ukážku, lebo som na mojom 3. či 4. účte. Tak tu si rád zopakujem. OK. Tak ideme. Keby si nevideli tento, čo dvíha toho typka, tej červenej košele, som ja. Na všetky pomierime, aby išli donútra. Vstupajte. Dobre, voláme na komu. Nespúšťame bombu. To si ani nepamätám, že som to ja spúšťal. Bežíme. Ideme sem a zbierame. Poďme, 1, 2, 3. OK, máme. Máme $179 500. Oh shit. No to som ja už chytil. OK, a teraz sa premením do toho druhého typka. A urobíme, viete čo? Klasiku. Typnite, čo urobíme. Strávime toho poliša. Čo iné? Ste čakali? Tak máme, bežíme. Pán postavička nechce bežať, poď, bež. Skrčíme sa. Pozdrhaj. Dobre. Poďme, budeme zabíjať polišov. Hoj. Poďme, na nich. OK. Máme aj minus
pištolku. Pojď, preběhej. Dobre, premeníme sa na tohoto. Okej, poďme. Okej, poď. Sorry, že som ticho. Lebo sa sústredím na tú hru. Ale prešidím po piesku. A už si ju dali na to. Ostřelové. Oh shit. Dobre, a berám si to do rúk. Dobre, som im dal. Let's go. Teraz už nás ja ovládam. Zatiaľ nikto nejde za nami ani pred nami. Aha, už počím políchol predo mňa. Oh, okej. Kryca. Okej, toto ja už neovládam. Oh. To muselo bolet. Na túto časť neznášam na tom proste, to musím čekať. Policajtov tam zabíjajú a tak. No je. No tak, jedeme na to. Zdechni. Zdechni. To prdo. Zdechni. Okej, zatiaľ to dávam. Yes, už som to dal. Dobre, teraz zaberiem túto. Mám nejakú rukojničku. Ale počujete? Dovidenia.
koniec videa, ale nie, srandujem. Ja, Michal. Michael, teda, nie Michal. Tento, my sa pýtali, že kto tam bol. A Michal je naživu. A to je on. A to je Michal. To je Michael. Je naživu. Mega husté. Ako tam tu už bude. Grand Theft Auto 5. OK, let's go. No keby ste ma tak zachrypnúť, počujem, no tak trošku som zachrypnutý. Keby ste videli, ako čo mi to drží ten statív. Bo ten statív mi drží ďalší ovládač od PlayStationu, mobil a ešte to drží čokoláda. Viete, ako oprete to na stojan, aby nespadlo, lebo ten stojan je stál koľko? 5 € asi. Taký nekvalitný, ale tak pre začiatočníka celkom pohoda. Ježiš, ešte toto tiež nemám rád, toto až tak... Kradneme si toto. Neznášam tieto preteky tu. Au, koľko je, celkom solidne. Poďme, dobehne mi. Zatiaľ sa za ním držím. Vieš, kam ideme. Ja to neviem. Preto som dostal taký šmykný. Idem cúvať normálne za ním. Pam, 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 pararam. Zrazíme bicyklistu. On zabačal. A ja nie. To je paráda. Dobre, ty mi môžem ešte nie. Môžem ešte nie to. Trošku dostali, no. Ešte nie. Boing, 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 pam, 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 pam. Dobre, dal som to. Motorkár, čo ideš proti smere? Čo furt? Tieto skoky milujem. Ja dokonca nejdem ani proti smerákom. More, buzerant. Sorry, co som nechcel povedať na dávku. Do prdele. Petky, silný jak je žák, legendary.
Uj, zasa neděla. Obědné kebab, topinský, slabý gyra, legendary show, pistera. Už som to dal všetky misie, teraz už iba na tomto momente tečú polišu. Oh, I'm going for a fun and for him. Haha, dubec, kam im mám utiec, mi povedz. Na ulive to do tupku. Co som spravil, že môžu znáhaňujú polišu? Oho! Vyfakujem vás. Fuck you. More, ja si to auto celé zničím a nebudem mať im ako utiec. To budem musieť tú misiu robiť znova. Čo som to spravil? Ja som neskoro išiel hore, ja som chcel hore vyskočiť. Tak to bude trvať väčšinosť, keď idem. Tu, tak. Prečo aj vrtuľník? Na 2 hviezdičky vrtuľník. Čo si normálne? Vrtuľník by mal ísť, keď máš 3 alebo 4 hviezdičky a nie 2. A už ich strácam, konečne som našiel také miesto. A tu ostaneme zatiaľ. Tu sa skryjeme takto. Vôbec tu nie je vidno to červené auto, že? Vôbec tu nie je vidno také červené svetlo, červené auto. To mám, ešte to pokračuje tá misia. Že už končí. Ují. Aj. Ešte. Prepáčte, pani policajti. No, pani debili skôr, nie pani policajti. Také autíčko by sme si mohli ukradnúť. By som mohol ísť po tej misii. To by nevedel. Tam dole. Tu dole je mapka. A to žlté mi ukazuje, kam mám ísť, aby ste vedeli. Upsík. A ja tam zacúvam normálne. Tak nezacúvam. Musím si nejaké iné auto zabrať. Tu žiadne lepšie není. Tu je lepšie, konečne. Aha, tak není. Ale tak zoberiem si ho. To je Mustang, či nie? Hej, takže ty ideš, ty jeden malý, ktorý po mne, ktorý nemôže nič. Aha, ja musím byť v tom aute, no tak to som urobil úplne zbytočne. Ajaj. Nie, Krista.
Okay, let's go. Okay, let's go. Tak nakoniec budeme za Franklina, lebo som zabudol, že ja na tomto už mám ešte. Jimmy? Hej, Jimmy. Cože? Neviem po anglicky, tak sorry. Sorry ako. A trofej Los Santos. Máme autičko. A už teraz konečne môžeme ísť do obchodu so zbraniami a zabíjať tých ľudí. To fakt ešte teba mám niesť? To fakt. Tak to bude asi dneska video iba z toho, ako plníme tieto misie. Čo tam bolo obchod so zbraniami? Koľko mám money? Give me my money. Dobre, mám $78. Dobre. Poď, opakujem pipec. Krista, čože červená, že nič, no, a s ničím teda môžeš ísť. Ale dobre, do nekonečna. Taká práca. Tam máš. A došiel som. OK, zaparkujeme. A sme tady. Počkajte, idem si zaberhnúť po pití. Čo robí Madcade? Kúpeľní. Poďme na to. Čakaj, počúvajte. Asmara. By si nevedeli, čo to je, tak je to takáto chili paprička. Takáto slášacia. Počkej, to zaujímam teraz. Budeme už sa zlé svetlo. To lepšie, či nie? Áno, či nie? Ja neviem. Asi nie, to svetlo je. Tak vyskúšam. Je to isté vidíte. Prezlečíme sa prvom rade od té hrozné oblečenie. Dal by som si také dielko. Nicholas Jackson. Aha, brýle, tak tie si dám. Vypadajú hrozne, ale tak to je jedno. Čapu to nie. Tak to si čapu dám. Ale more tu nič nie je také dobré. Tepláky si dám tieto. Shoes. Takéto.
som chcel povedať, nič, alebo dám si kraťasy. Aké si dám? Asi tieto zelené si dám. Tu sú trička iba. No, konečne. Toto si dám. Či toto? Toto je asi krajšie, tak aj tu si vyberiem. Švanc. Vyberiem tieto. OK, shoes, tak tie si dám tým pádom inakšie, tak takéto. A outfit je na svete. Ja nemám ani jednu pištu. Koľko mám tých peniazí? Aha, 328, no tak to je jasné, že kam ideme. Trojnica, medicín. To asi najdlhšie, jo. Ideme. Franklin. OK, let's go. Zobačme si to hneď. Let's go. Víš, kvěvnutí, já jsem se tam vyšel. Aha, na druhou stranu potřebujeme jíst. Ty máš štěstí, že si do mě nenarazil. Fuck you. Fuck you. A, you, a, a, ty, a, ty. Aspoň jak nebudem mať na normálnu pištolku, no tak si aspoň kúpim normálnu, ako normálny dvor aspoň. Bam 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 bam. Bam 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 bam. Bam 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 bam. Bam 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 bam. Bam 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 bam. Bam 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 bam. Bam bam bam. What the? Sorry, ja nechcem nič, ja nechcem žiadnu bitku, dovidenia, ja sa chcem kúpiť zbraň. Grapobrovský. Čučus. Ja nemám ani na normálnu pištolku, more. Ja môžem iba tú pištolku potom hádnuť, no. Tak tí, ktorí sa chceli von byť, no tak sa môžu. To nevadí, ja viem, že to môže spíňať. Tak idete? Ideš? Ty tiež? Tu máš. Hej? Starý detko myslí, že ma zastaví. Skap. Nemáte u seba ani dolár, ani $1. To robí za mňa srandu, nie? Ach je. Môj cieľ je ísť na tam tie hory, čo sú. A tam zdržím určite policajtov, lebo oni tak nepôjdu na tých ich autíčkach. A za mnou idú. Dovidenia. Sem ak tak pôjdu pešo. No ani to neverím, policajti sú leniví. Ale myslím ako o týchto hrách, nemyslím naozaj.
už som ich stratil. No, ideme dole. Oj! Dobre, proste to. Na všetky 4 dobre. Tam dopadal na všetky 4. Si fagiolito. Piu! Máš dolár? Oh. Nemáš 20? Čo? Nemáš? Nemáš, škoda. A súvisí, idem ukradnem auto. Súvisí. Aké vystúpia. Haló. Nie, nestíde ani ten výstup. Vy máte problém taký? Ty máš problém? Fuck you. By. Nepovedal som to celé, povedal som iba fuck you, by. Nepovedal som tam to čo. Ale toto ani nevinde, ani najmenší kopec sveta. No to vyšlo. No to ledva. Mustang môj, alebo čo to bolo, to bolo lepšie. Aj. Kontrolka myslím. Tak vrať, že cúvanie do kopca je rýchlejšie, ako keď ideš normálne. Fakt, pozrite, normálne mi to vyjde. Cúvanie je ľahšie do kopca, než normálne po pätku. Fakt. A teraz ideme dole.